spodok, vrch, pravá, ľava, oval. Veľký zelený oval. Veľký. Veľký. Tak. Malý zelený oval. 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 O mama je projekt, kde sa pracuje s deťmi od 0 do 3 rokov. Snažíme sa stimulovať deti v ranom veku, aby dostali podnety hneď na začiatku toho života, lebo v rannom veku je mozog stavaný tak, že v tom roku deti najviac strebávajú informácií. Pozeraj na toto a zapamätaj si. Zatvor oči. A čo sme schovali? Čo tu bolo? No, čo tu bolo? Sokadisas. Papaj. Jablko, výborne. A teraz zatvor oči. Zatvor. A čo som schovala? Rikon. Rikon? To nie bol pes. Čo bolo toto? Žabka, výborne. My sme úplne na začiatku museli sa naučiť robiť s kartami, s deťmi aktivity, ako sa robia, ako hovoriť na deti, ako s nimi komunikovať, ako sa tváriť pri deťoch, ako vlastne nerobiť chyby, že nemáme povedať, že nie, tak to nie, len lebo vlastne keď dieťa zistí, že nie dobre, tak môže sa zľaknúť alebo proste nechcieť pokračovať v tej aktivite, ale naštartovať dieťa tak, že no, tak to si myslí, že je to dobre, alebo inakšie položiť otázku, aby dieťa ďalej samo napredovalo. Tak daj, aby ti to pasovalo. Tak. Si bola. Tak to nemôžeš zdravať. Napomňa ma tou radosťou, že ako príde to dieťa šťastné, ako pýta mamičku, že mami, poď, ideme, lebo ja chcem už ísť do školy a kedy pôjdeme do tej školy. A včera prišla mamička, mala prísť o tretej, ja prišla o jednej. No, nezoberieš, bo furt ma otravuje, ja chcem ísť do školy, no, že poď, že varila som, vypla som plyniak, hovorím, že dobre, poď, nechám toto a spravila som lekciu. Ale toto ma naplňa tak radosťou, že deti same chcú a ťahajú tie matky do toho, aby matky s nimi išli, lebo keď matka nepríde, tak lekcia sa nekoná. Deti už sú tak zvyknuté, že dokončila som to a už aj mamička tlieska a všetci tlieskame. Proste na začiatku nám bolo povedať, že nemáme až tak prejavovať. Ale povedz si to dieťaťu, keď sa raduje. Hej, proste my to nechceme tak pokaziť tým, že proste ono, tie deti nikdy nedostali pochvalu. Niekedy mamička, pre mamičku je to prvýkrát, kedy vidí svoje dieťa zažívať úspech. Kedy prvýkrát vidí, že dieťa niečo nevedelo a dieťa sa niečo naučilo. A vidí radosť dieťaťa a ona sama je na to dieťa hrdá a plus vie, že na to má nejakú svoju zásluhu. A táto kombinácia je veľmi zázračná. A je to ten prvý krok, ktorý ju potom posúva ďalej, pretože ona získa sebavedomie, že vlastne to vie robiť aj ona sama doma. Ako my vieme, že my Romáci sme takí veľmi citliví na také veci, že proste my milujeme svoje deti. Ale problém je v tom, že proste nie každá matka vie vyjadriť tie také emócie, tú lásku k tomu dieťaťu. A práve na tých lekciách od začiatku, napríklad keď dieťa spravilo niečo dobre, tak som povedala, že vidíš, aký je šikovný, že proste zaslúži si objatie alebo pusinku a tak, že proste najprv na mňa pozerala, že čo ja od nej chcem. Čiže to nie je bežné, že malé deti sa objímu, hej? Nie, že malé, verejnosti to ale nie je také napríklad prípustné. Napríklad trojštvoročné, tak oni ju považujú za veľké deti. A hovorila, však to je ešte maličký, však môžeš ho objať a daj mu pusinku a predo mňou sa hambiš, však to tvoje dieťa, však prečo by si sa mala hambiť, však každý potrebuje lásku. A naopak, najprv sme naučili matky pochvalovať deti a my taktiež musíme chváliť matku. Toto je čo? Slniečko. Aká farba? Oranžová. Výborne. Ja som rada, že chodí tu do školky, že sa niečo naučila. Ona sa teší veľmi a ona sa nemôže dočkať, kedy po ňu príde
a je rada, že tu je a rýchlo sa naučí, je rozumné dievčatko a som na ňu pyšná.